Som Jakub Vrbinčík, mám 22 rokov, žijem v Lozorne, pracujem v RTVS momentálne. Topliga bola moja taká prvá zastávka a teraz už Slovenská televízia. Jednoducho som napísal mail, tam bolo, myslím, treba poslať nejaké video a napísať niečo o sebe, životopis, tak som to absolvoval, prišiel som, porozprával som sa a proste začal som pracovať. Zdokonalil som sa v písaní článkov, čo sa týka zápasov, a určite sa človek zdokonalí aj v robení rozhovorov pozápasových, teda s hráčmi. Jednoducho, keď človek chce niečo dosiahnuť v tomto smere, tak potrebuje tie skúsenosti nadobudnúť a to mi Topliga umožnilo. Podcast pre všetkých študentov, ktorí rozmýšľajú, akú stáž si počas štúdia zvoliť, tak hovorím vám z vlastnej skúsenosti, že Topliga je dobrá voľba.